Chalapeňo s vami ľudia, zdraví vás Chalid a vítam vás u nášho informačného videa. Takže dneska si budeme hovoriť o pár nových udalostiach. Takže prvá okolnosť, všimli ste si, že som začal natáčať amatérske filmy. Napíšte mi do komentáru, či ich mám točiť ďalej, alebo s nimi mám prestať, mám sa venovať vlogom a nejakým vedľajším aktivitám. Tak a ešte sa vrátime k tým vlogom, takže štartujem úplne novú sériu vlogov. Bude sa to volať vonkajšie vlogisky. Tak a budú zostrihané, bude to lepšia grafika a dúfam, že vás to bude viac baviť ako tieto vlogy, čo som mal. Takže tie vlogy, čo som tam mal predtým, si nevšimajte a ideme od znova. Takže, toto je také informačné video a poviem vám na to len jednu vec. Vy, super fanúšci, a za to, že ste takí super fanúšici a že mi dávate odvery, urobím super bonus s jedným nitrianským youtuberom. Nie, není to Gogo, lebo Gogo není netrie. Že youtuberom, no Milanom. Ak by sme sa teda dohodli. Milan, ak si pozrieš toto video, napíš mi, že či sa dohodneme a natočíme spolu mega vlogis, ale to ešte nebude ten bonus, pretože bonus bude hneď vysvetliť. Surprise, motherfucker! Tak ne. Keďže bonus bude prekvapenie, a chcete, aby to bolo prekvapenie, tak mi napíšte do komentárov, čo mám v tom bonusi robiť. Nejaký challenge, prank, v pohode. Ja všetko spravím, čo budete po mne chceť. A teraz to naše outro, ktoré sme ešte nepoužili. Väčšinou sme mali toto, ale väčšinou to má PewDiePie. No vždy to má PewDiePie, to je Broadfist. Tak budeme mať what the fuck? Ale to ešte nie je všetko z tohoto videa. Mám naopak kameru, ale to nikomu nevadí. Takže toto ešte nie je vážne všetko z tohoto videa. Takže v tomto videu sa ešte s vami normálne rozlúčim. Takže ešte vám poviem nejakú vec. Tu je mikrofón. Tu je Milan. Milan, mikrofón a tu je Skype. Takže my by sme si spolu natočili nejaký ten LP. Hej, natočili by sme možno spolu nejaký LP, keď samozrejme Milan bude súhlasiť. A vážne, toto by bolo všetko z nášho vlogu, takže what the fuck? Mal som to zjesť. Takže ešte raz. What